Volám sa Martina Slováková, som psycholožka ve zdravotníctví. Vo svojej práci pracujem najčastejšie s témami, ako sú vzťahové problémy, existenciálne krízy, rôzne závislosti na návykových látkach, alebo pracujem aj s úzkostnou alebo depresívnou symptomatikou. Najčastejšie za mnou prichádzajú ľudia s existenciálnymi krízami, to väčšinou u mladých dospelých vnímam, alebo potom pri úzkostiach alebo pri depresiách. Vo svojej práci považujem za najdôležitejšie to, keď sa klient cíti pri mne bezpečne a keď sa nám podarí vytvoriť si terapeutický vzťah. Do svojej práci sa snažím byť empatická a podporujem klientov stanoviť si konkrétne kroky, aby dosiahli tie svoje stanovené ciele. Vždycky ma bavila práca v rámci pomáhajúcich profesí a psychológia bolo niečo, v čom som sa vlastne popri štúdiu alebo popri vlastne práci po štúdiu našla. Pokiaľ hľadáte bezpečný priestor a chcete sa cítiť príjemne, rada vás v Neocentru privítam a rada vás na vašej ceste podporím a doprovediem.